to som vám dala lopáriky, aby ste ich rozdali a budeme dávať otázky, vy budete odpovedať na to. Ja som tak negramotná, čo sa týka peňazí, že ja prehrám hneď. Pozor, ja vám dám nie jednoduché otázky. Ale keby ste mi dali úlohu, že miň za hodinu toľko a toľko peňazí, ja poviem, dajte mi kamión a hneď ich preinvestujem. Dobre. Pozor, prvá otázka je, koľko peňazí má našetrených priemerný Slovák? Menej ako 10 tisíc? Je modrá, hej? Modrá a viacej ako 10 tisíc. A viac ako 10 tisíc je žltá. Myslím si, bohužiaľ, že je to modrá. Je to viac ako 10 tisíc. Tak to je slušné. Víťazné, tak odmeňujem tých žiakov. Priemerný Slovák, patríte medzi priemery? Ja nie. Nemáš náš prvný vezek. Nie, denne. Jasné. No. Mesačne. Poď. Pre zaujímavosť, je to 13 300. No, vidíš to. Priemer Európskej únie 69 500. Druhá otázka. Koľko percent príjmov dá slovenská rodina na potraviny? Viac ako 20 tisíc modrá. Počkaj. Percent. Viac ako 20%. 20%. Ja počujem peniaze hneď tisícky. No však to. Menej ako 20% žltá. Viac ako 20%. Viac ako 20% určite. 19%. Fakt? Áno. Koľko percent príjmov dá slovenská rodina na bývanie a energie? Modrá je viac ako 25% a žltá je menej ako 20%. To určite viac. Viac ako 25%, je to 27,6%. Treba, aby aj 15-ročné deti rozumeli, čo je úver, čo je úrok, čo je kreditná, debetná karta, áno, takéto tie veci. Áno, koľko šetriť, aby som do dôchodku mala takéto ako veci. Ako vôbec šetriť? Pretože oni si stále myslia, že ušetrím tak, že dostanem vreckové, a však nakoniec budem šetriť. Nikdy sa neušetrím. A čo by sme teda mali robiť? Lebo teraz počujem hlasy spoza televíznej obrazovky. A z čoho máme šetriť? Legitímne. Ale je to potrebné. Prvá položka, fixné náklady, to znamená bývanie, musím. Potom šetrenie, potom variabilné náklady. To znamená všetko, čo môžem ovplyvniť, ako sú potraviny, drogéria, výlety. Ale to šetrenie musím dať na druhé zabezpečiť miesto. Zabezpečiť život? Vtedy. Ja veľa používam aj slovenské príslovia. Na každú tému, ktorú máme, mám slovenské príslovie. Tuto sú tri groše. Nové príslovie je, že peniaze nie sú všetky. Áno. Ďakujeme veľmi pekne. Pani Katarína Vavríková takto v rýchlosti nám predvedla to, čo robí a je to lektorka finančnej gramotnosti. Dobre, Marian, si to odhadol. Ďakujem pekne. Pomohli moje kamoši. Vedela, prečo som si ho zvolila.